Ahojte priatelia, volám sa Mária Kovaľová. Tí, ktorí ma poznajú dôverne, tak ma volajú Majka. Vyrábam látkové bábiky s láskou, takéto. Konkrétne túto žabku som vyrobila na objednávku pre jednu veľmi milú pani Janku. Takúto chcela. Takže vyzerá takto, má peknú čiapočku, vlásky sa jej dá jej česať, kabátik sa jej dá povyzliekať, vlastne celá bábika sa dá povyzliekať a poprezliekať. Ešte som pre ňu vytvorila pre bábiku takýto pekný kufrík na jej garderóbu. No a ukážem, čo v tom kufríku má. Takže na prezlečenie bábika má takéto pekné šatičky. Pekne sú zapracované aj z rubovej strany, takže bábika bude takto pekne vyzerať. Šik. A keďže idú Vianoce, tak som pripravila takýto bonus pre túto bábiku a pre pani Janku. Táto bábika dostane ako bonus k svojej garderobe takéto pyžamko, ktoré je gratis. Kto by chcel vedieť viac informácií o bábikách, tak vám nechám odkaz v komentári. A mala by som otázku na vás, alebo lepšie povedané, chcela by som radu od vás, akej farby alebo v akých odtieňoch by som mala vyrobiť bábiku, ktorá bude ďalšia, najnovšia. Ja sa veľmi teším na vaše návrhy, aby som sa mohla inšpirovať vami. Budem rada. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na budúce. Ahojte.